útočníka Interligy? Ja si myslím, že veľmi rozhádaný, pretože dostali sme strašne veľa gólov a myslím, že sme tak nesplnili tie hlavné očakávanie, že by bola bývala agresívnejšia. Obrana prišla k strelkyňam, samozrejme spolu aj s brankárkami, dostali lacné góly a aj sme veľmi pomalý prechod do protiútoku. Skúšali sme tam síce tú Bachirievu, potom zranení dlhom, že nehrala. Veľká hra, až na tie góly, čo dala tak individuálne akcia, tá celková hra nemala kvalitu a nemala úroveň. Myslím, že tá útočná hra práve na hre stredných spolu kvalitu. Napriek tomu, že ste si vytvorili veľmi rýchlo, tam bol taký 5-gólový náskok, už to vyzeralo, ale až do konca zápasu ste sa báli vlastne o to, či to naozaj bude to víťazstvo. Čomu to pripísať, alebo ako to zhodnotiť? Ja si myslím, že také ľahostajné hre hlavne v obrane. Pretože tam nepristúpali dôrazne k hráčkám, dali odohrať tú vybiehali sme do protiútoku, keď sme nemali pod kontrolou a na také hrubé chyby sa píkali.